Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu hier v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás ďalší level v sérii Hodina kódu 2018, ktorý začne tento pondelok, čiže 1. decembrový týždeň roku 2018. Čaká nás level praskanie bublín. Klik a bum, klik, klik, klik. Ciele, zvládni udalosti a ovládače, pridaj 2 ovládače udalosti, znič robotov, získaj body. Tento level ti ukáže prácu s udalosťami a ich ovládačmi. Udalosť je niečo, čo sa stane v hre a má následky. Ovládač udalosti určuje tento následok. Napríklad kliknutie, to je udalosť. A táto udalosť nastane vtedy, keď hráč klikne myšou na hraciu plochu. Tu máme ovládač udalosti, to je reakcia hry na to kliknutie. A reakciou na to kliknutie bude pridanie 20 bodov vtedy, keď klikneme na nášho nepriateľa. Našou úlohou bude doplniť udalosti a príslušné ovládače. Ovládače udalosti môžeme priradiť k rôznym udalostiam. Typ kód kombatu pripravil preddefinované ovládače. A tie preddefinované ovládače potom nájdeme v časti ovládače. Napríklad máme tu ovládač pridaj skore, ovládač chod doprava. Sú globálne udalosti, ako je to klikanie. Tie nastavujeme cez game on input. A potom ovládače, ktoré reagujú na udalosti pre jednotlivé objekty, tie nastavujeme cez game set action for. Tu máme tie pripravené ovládače. Takže ideme úplne na začiatok. Prostredie horské, dekorácia je tiež horská. Tu máme generátor. Generátor slúži na to, aby sa opakovane niečo dialo, a tento generátor, ktorý je neviditeľný, keby sme si ho chceli pozrieť, tak tam dáme pravdu, tak tento generátor nám generuje robochodcov v radiuse 30 s prestávkami 2 sekundy. Vytvára tých robochodcov a vidíme, že ich správanie je podobne ako v minulej lekcii, alebo rovnako ako v minulej lekcii, populovanie, postrkovanie, bezsilné je 10 hodín. No a tu je tá nová vec. Keď nastane udalosť kliknutia, tak sa zničí ten objekt, na ktorý sme klikli. Príkaz má 2 parametre, udalosť, ovládač. A teraz sme na rade my, máme sa riadiť týmto vzorom a máme pridať udalosť a ovládač pri kliknutí. Takže si dám ten input, udalosť bude kliknutie a ten ovládač udalosti má byť pridaj skore minus 1. Takže vlastne odober skore minus 1. Každé kliknutie nás stojí 1 bod. Aby sme len tak bezcielne neklikali. No a to je všetko. Teraz ideme na nejaký objekt. Ideme pridať udalosť a ovládač pre kráčajúcich robotov. Udalosť je exit, to znamená opustenie obrazovky, a vtedy sa vyvolá tento ovládač, ktorý zničí toho robota. Takže opäť tu máme objekt, robochodec, udalosť, opustenie obrazovky a ovládač udalosti, zničenie toho robota. Takže ideme teraz vytvárať vlastnú akciu,
takže nastavíme akciu pre... kráčajúceho robota. Dúfam, že to nezakrývam svojou hlavou, tak sa trocha skúsim odtiahnuť, alebo dám to na celú obrazovku. Tak to bude lepšie. Takže udalosť má byť pri porážke. A to celé bolo všetko v poriadku. Všetko v poriadku. Udalosťami končíme. Nakoniec ešte pridáme inštrukcie a cieľ. Cieľ je dosiahnuť skore s robotou. No a tu sú tie inštrukcie. Môžem sa vrátiť späť na pôvodné približenie, čiže na stovku. A ideme to hrať. Ešte to môžem dať na celú obrazovku. Ideme si tu hru zahrať. Máme dosiahnuť 100 bodov. Zatiaľ máme 0. Vidíme, že ubúdajú body za každé kliknutie. 113 konce zlí. Bolo to perfektné. Perfect. Je čas rozlúčiť sa. Majte sa.